Ako zaneprázdnená slobodná matka. Máte už stromček? Áno, umelý. Na vianočné zázraky neverí. Týždeň pred Vianocami otec odišiel. Ale sviatky jej možno pomôžu. Nemali by ste chuť ísť so mnou na vianočnú prechádzku? Otvoriť srdce láske. Ste úžasný. Asi som sa do teba zamiloval. Ja nemôžem. Čo sa deje, Maggie? Na Vianoce sa stávajú zázraky. Ale nie mne. Vianočný zázrak. Už teraz na Vojo a v piatok o 21:35 na Doma.